keľu, kde to som? Úplná tma, ani stopa po ceste. Snad som nezablúdil ďaleko. Čo to? Dom? Uprostred lesa? Vyzerá opustený. Možno sa tu na chvíľu schovám. Som úplne hotový, len na chvíľku si ľahnem. Je dole. Musíme ho tu udržať, kým nebude tma úplne. A čo potom? Spravíme, ako sme sa dohodli. Do rána ho zamkneme a potom ho vezmeme k šachte. Nesmie už nič povedať. Vie priveľa. Doriti, zase som... Kde si ty, potkan? Ide sem. Weapon key. Yes. Na 2 minúty zaspali. Dosť. Nech si tam leží. Manuál na ovládanie helikoptéry. Moment, čo to je medzi stránkami? Plátok stejku? Vonia čerstvo? Prečo by bol ukrytý v manuáli? Na čo to môže byť? Kód? Odmena? Dávaj. No, poďme. A preto som hovoril, že to I see you, dement. Hop, au! Uf. A je po ňom. Spí. Konečne ticho. Poď. Dobrý deň. Nič som pomaly neurobil. Musím rýchlo nájsť lepiacu pásku a ísť do secure room, kde je rebrík. Tam hore sa nachádza strelnica. Keď trafím brokovnicou terč, otvoria sa dvere. A zapaskujem páskou krídlo. Ten potkan ušiel. Ale toto nie je koniec, počuješ?